Gabi, ja sa stavím, že Košičania neuhádnu, kde my sa práve nachádzame. Čo tu za nami tečie? No, tak za nami tečie Bodva. Čiže sme? V Moldave nad Bodvou. Presne. Prečo? Sme tu preto, lebo budeme predávať tu za nami jednu novú novostavbu, kde sa bude nachádzať nových 5 bytov a 3 domy. Aké chceš, tak to len teraz ukázať. Poď. Poďme. Toto je projekt rezidenčného bývania Gabriele. Jeho obyvatelia budú bývať blízko centra mesta a predsa budú obklopení zeleňou a ihriskami. Momentálne sa projekt nachádza vo fáze výstavby, kde sú hotové priestorové dispozície, strecha aj plne elektrifikované garáže. Rodinné domčeky so záhradami, orientovanými na nábreží rieky Bodva, sa už finalizujú a dokonca na jeden taký, takmer dokončený, sa môžete prísť aj pozrieť. Developeri sú otvorení akýmkoľvek klientským zmenám a radi poradia aj pomôžu. Vo väčšej, viacposchodovej budove sa budú finalizovať aj dvojizbové byty, vhodné napríklad aj ako investícia. Projekt Gabriele v Moldave nad Bodvou nájdete v ponuke u Gabriela Tobiarčika.